Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Justin Garden. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betléma. Príjemné počúvanie. Koncom 4. storočia tiahne Malou Áziou sprievod pútnikov. Na čele poletuje malý anielik Umuriel, za ním skacká 7 ovečiek. Nasledujú pastieri Jozue, Jakub, Izák a Daniel, múdrci Gašpar a Baltazár. Ďalej správca rímskej provincie Quirinius a sám cisár Augustus. Cisár drží v ruke žezlo, ktoré sa na ostrom slnku trbliece. Pod pazuchou nesie knihu so súpisom ľudu. Za cisárom a správcom sa vznášajú asi 0,5 centimetra nad zemou anieli Efiriel a Serafiel a celkom na chvoste tejto čudesnej procesie sa s nimi usiluje držať krok malá Elizabeth. Bedno s malým jahňatkom utiekla od drnčania pokladníc v predvianočnom Nórsku. V jednej ruke drží portrét plavovlasej ženy a mierí do Betléma. Prechádzajú náhornými plošinami Frígie a okolo niekoľkých veľkých slaných jazier, kde sa v plytkej vode brodia vtáky. Po ceste stretávajú medvede, vlky a šakaly. Len čo sa taký vlk či medveď rozbehne proti ním, pútnici pred divým zverom uskočia, týždeň, 2 a nič sa im nestane. Vstúpajú do priesmiku vo vysokom pohorí Pamfília, ktoré sa tiahne popri pobreží Stredozemného mora od východu na západ. 2000 metrov nad morom zbadajú majestátnu postavu zelenom. Je to muž, ktorý sedí ako živý míľnik na mieste, kde je rozvodie a kde sa horstvo prudko zvažuje k Stredozemnému moru. Len čo Gašpar a Baltazár zazreli postavu v zelenom, začali mávať rukami a rozbehli sa popri ovciach dopredu. Kto je to? Spýtala sa Elizabeth. V každom prípade niekto z nás, odvetil aniel Efiriel. Cudzí muž vstal a objal Gašpara i Baltazára okolo pliec. Kruh sa uzavrel, zvolal slávnostným hlasom. Elizabeth ničomu nerozumela, ale cudzí muž podišiel bližšie a zdvorilo ju pozdravil. Vitaj v Pamfílii, som Melichar, tretí z mudrcov a svätý král z Egriskuly. Vtedy Elizabeth pochopila, čo myslel slovami, že kruh sa uzavrel, lebo teraz sa konečne stretli všetci traja králi. Máte také nezvyčajné mená, ozvala sa. Ste mudrci, svätí králi, hovoria vám Gašpar, Baltazár a Melichar. Melichar sa zoširoka usmial. A tu máme ešte veľa ďalších mien. Po grécky sa voláme Galgalat, Magalat a Sakarit. Podľa iných sme mágovia či perskí kňazi. Nezáleží na tom, ako nás volajú. V tomto príbehu jednoducho zastupujeme úplne všetkých ľudí na zemi, ktorí nepochádzajú zo svätej zeme. Elizabeth sa spýtavo pozrela na aniela Efiriela a ten prikývol. To všetko je pravda. Klamať sa nesmie, pokračoval Melichar. Čo by to bolo za svätých kráľov, keby sme nehovorili čistú pravdu? Vonkoncom by sme neboli múdri, iba všeteční. Hovoril tak zábavne, až sa Elizabeth musela smiať. A ešte vždy mal čo povedať. Navyše by som sa nevolal Melichar, čiže po grécky Melchior, keby som nemal rád mlieko. A nevolal by som sa ani Sakarín, keby som nemiloval sladkosti. Skrátka a dobre, som taký veselý, že mám 100 chutí zatancovať si a zaspievať. A najveselší bývam práve na Vianoce, keď sa narodil Ježiš. To stačí, zasiahol Jozue a pastierskou palicou udrel o skalu. Do Betléma, do Betléma. Melichar sa nadýchol a dodal. Najprv by sme sa v každom prípade mali staviť u Mikuláša. Veď býva hneď za rohom. A už schádzali strmými horskými svahmi k Stredozemnému moru. Cestou sa Elizabeth opýtala. Naozaj ideme pozdraviť Mikuláša? Efiriel ukázal na mesto učupené medzi útesmi. Vzadu sa už trblietalo Stredozemné more. Je rok 322. Mesto sa volá Myra.
Zastavil sa tu apoštol Pavol, keď šiel do Ríma, aby hovoril o Ježišovi v hlavnom meste Rímskej ríše. A v Myre založil kresťanský zbor. Nechápem, čo to má spoločné s Mikulášom. Anjel však pokračoval. 200 rokov potom, čo Pavol zavítal do Myry, sa tu narodil chlapček menom Mikuláš. Jeho rodičia boli kresťania a Mikuláša neskôr v Myre zvolili za biskupa. V meste bývala dievčina, ktorá bola veľmi chudobná, lebo jej otec prišiel o všetok majetok. Mala sa vydávať, ale tým, že nemala nejaké veno, sa sobáš nemohol uskutočniť. Biskup Mikuláš tej úbohej dievčine chcel voľajako pomôcť, hoci vedel, že jej rodina je príliš hrdá, aby od niekoho prijala peňažný dar. Mohol predsa peniaze poslať do banky, jej otcovi na účet, namietala Elizabet. Nezabúdaj, že vtedy nejaké banky a účty nejestvovali. Pravda, Mikuláš si poradil. V noci potajomky prišiel k ich domu a oblokom im hodil dovnútra mešec plný zlatých mincí. Vďaka tomu sa mladá dievčina mohla vydať. To teda bolo od Mikuláša veľmi milé. A to ešte nebolo všetko. Robilo mu veľkú radosť hádzať ľuďom darčeky cez oblok a tak v tom jednoducho pokračoval. Ešte i dlho po jeho smrti o ňom šiel chýr plný chvály o tom, ako ľuďom pomáhal. Neskôr ho cirkev vyhlásila za svätého a dostal meno Svätý Mikuláš, po latinsky Nikolaus. Po anglicky je to Santa Claus a po nórsky Julenis, čiže Vianočný škriatok, pretože slovo Nis pochádza z mena Nikolaus, rovnako ako nórske mená Nils a Klaus. A mal červené rúcho, hustú bielu bradu a čiapku s brmbolcom? Počkaj, uvidíš, odvetil anjel Efiriel. Ešte sa len začínalo brieždiť, keď sa v Myre zastavili pred nízkym kostolíkom. Len čo tak prišli, na kostole sa otvorila brána. Vyšiel statný muž v dlhom červenom plášti s hustou bielou bradou a červenou čiapkou na hlave. Okolo krku mu visel veľký strieborný kríž s červeným drahokonom v strevde. Naozaj vyzeral skoro ako Mikuláš, ktorého Elizabet poznala z Nórska, ale Efiriel jej pošepol do ucha, že sa píše rok 325 po Ježišovom narodení a že muž má teda na sebe vtedajší biskupský úbor. Až neskôr červený biskupský plášť nahradilo čierne rúcho. Toto je biskup Mikuláš z Myry, zašepkal anjel. Elizabet sa zamyslela. Má to meno niečo spoločné s Myrhou? Anjelovi preblesol po tvári šibalský úsmev. Mohla by sa to tak povedať, pretože Myrha bola jedným z 3 vianočných darov Ježiškovi. Keď sa dnes na Vianoce ľudia obdarúvajú, súvisí to s vianočnými darmi, ktoré 3 mudrci priniesli Ježiškovi, no zároveň aj s tým, aký bol biskup Mikuláš štedrý. Mikuláš držal v rukách 3 rozličné skrinky. Energicky vykročil k 3 svätým kráľom, hlboko sa uklonil a každému jednu podal. Gašparová skrinka bola plná žiarivých zlatých dukátov, v Baltazárovej bolo kadidlo a v Melicharovej Myrha. Ideme do Betléma, povedal Gašpar. Biskup Mikuláš sa rozosmial, až mu brada nadskakovala. Haha, ale mali by ste mať so sebou nejaké darčeky pre dieťatko v jasličkách. Tak sa to predsa patrí, či nie? Haha. Pretože pred Elizabetou stal pravý Mikuláš, hneď k nemu pribehla a siahla mu na červený plášť. Biskup sa naklonil a vzal ju na ruky. Skúsila ho pošticovať za fúzy, aby sa presvedčila, či sú pravé. A veru, boli. Prečo si taký dobrý? Spýtala sa ho. Haha, muž v červenom plášti sa zase rozosmial. Čím viacej rozdávame, tým sme bohatší. A čím viac si necháme pre seba, tým sme chudobnejší. V tom je vlastne tajomstvo štedrosti. Pravda, jestvuje aj tajomstvo chudoby. Anjel Umuriel zatlieskal. Krásne ste to povedali, pán biskup. Mikuláš pokračoval. Všetci, ktorí zhrňajú pozemské poklady, budú jedného dňa veľmi chudobní. Ale tí, ktorí rozdajú všetko, čo majú, nikdy chudobnými nebudú. Navyše, obdarúvanie iných ich natoľko baví, že sa celý život tešia. Haha! Veď najväčšie potešenie na zemi je radosť z toho, že môžeme obdarovať iných. Asi to tak bude, priznala Elizabet. Lenže, aby sme mohli rozdávať, sami najprv musíme niečo mať. Ten láskavý biskup sa zrazu tak rozosmial, až sa mu celé telo nadhadzovalo. Elizabet v jeho náručí skoro dostala morskú chorobu. Vonkoncom nie.
odvetil Mikuláš. Keď už prehotol toľko smiechu, že mu v ústach ostalo miesto aj na to, aby konečne niečo povedal. Nemusíš mať vôbec nič, aby si pocítila, ako ti to v žilách vrie radosťou z obdarúvania iných. Stačí nepatrný úsmev alebo niečo, čo si sama vyrobila. Pri tých slovách zložil Elizabetu na mozaikovú dlažbu pred vchodom do kostola. Jozue udrel pastierskou palicou do zeme. Do Betlehema, do Betlehema! Ako odchádzali, v ušiach im doznieval biskupov smiech. Ha, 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 ha.